Prajem vám všetkým dobré ráno. Je veľa vecí, ktoré robíme v živote prvýkrát. A ja robím veľa vecí ako kazateľ prvýkrát. Prvýkrát som kázal v zbore pred niekoľkými rokmi, potom som prvýkrát pomáhal pri vyslovovaní Večeri Pánovej, potom som prvýkrát niekoho oddával, potom prvýkrát som mal na starosti pohreb, a teraz prvýkrát vyslovovanie Večere Pánovej. A vždy, keď to bolo prvýkrát, tak som mal z toho strašný stres. A dneska to nie je ináč. Takže chcel by som k Večeri Pánovej prečítať zo pár textov a pozrieť sa do minulosti, do budúcnosti a do prítomnosti. Nemusíte stávať, budem prvý text čítať z Evanjelia podľa Lukáša, kapitola 22, môžete si nájsť vo svojich bibliách a budem čítať verše, prvý verš a potom 7. až 20. Čiže Lukáš 22, verš 1 a potom 7 až 20. I približovali sa slávnosti nekvasených chlebov, ktoré sa nazývajú Veľkou nocou. I prišiel deň nekvasených chlebov, keď mal byť zabitý veľkonočný baránok. Poslal teda Petra a Jána, Pán Ježiš Kristus, a povedal im, choďte, pripravte nám hod veľkonočného baránka, aby sme jedli. Oni mu povedali, kde chceš, aby sme ho pripravili? Odpovedal im, keď budete vchádzať do mesta, stretne vás človek, ktorý poniesie krčach vody. Choďte za ním do domu, do ktorého vojde, a povedzte majiteľovi domu, majster ti odkazuje, kde je miestnosť, v ktorej mám jesť veľkonočného baránka so svojimi učeníkmi, a on vám ukáže veľkú dvoranu na poschodí, už prichystanú, tam ho pripravte. Išli teda a našli, ako im povedal, a pripravili hod veľkonočného baránka. Keď prišla hodina, posadil sa a 12 apoštolovia s ním. Tu im povedal, túžobne som si žiadal jesť s vami tohto veľkonočného baránka skôr, ako by som trpel, lebo hovorím vám, že ho nikdy viac nebudem jesť, len už dokonalého v kráľovstve Božom. Potom vzal kalich, dobrorečil a povedal, vezmite ho a delte sa medzi sebou, lebo hovorím vám, že odteraz nebudem piť z plodu vinného kmeňa, až kým nepríde kráľovstvo Božie. Na to vzal chlieb, dobrorečil, lámal a dával im, hovoriac, toto je moje telo, ktoré sa vydáva za vás, to činte na moju pamiatku. A podobne vzal po večeri kalich a povedal, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás. To by sme mohli zhrnúť pár slovami, že Pán Ježiš Kristus hovorí svojim učeníkom, 3 roky som s vami chodil, 3 roky som bol s vami, 3 roky som vás vyučoval veľa vecí a na niektoré z nich alebo na mnohé, zabudnete. A 3 roky som robil vo vašej prítomnosti veľké veci a zázraky a na niektoré z nich zabudnete. To je v poriadku. Ale na jednu vec nechcem, aby ste zabudli. A to je to, čo sa udeje a on pozerá do krátkej, blízkej budúcnosti, za niekoľko hodín sa to stane a on im hovorí, to, čo sa udeje teraz, za pár hodín, to, čo ja urobím teraz za pár hodín, je tak veľmi dôležité, že chcem, aby ste nikdy na to nezabudli, ale naopak, aby ste si to pripomínali. A čo je také veľmi dôležité? A Pán Ježiš hovorí, to je to, kvôli čomu som prišiel sem. Zomrieť za vaše hriechy. Zobrať si vaše hriechy na seba, na kríž. Tak je to veľmi dôležité. A Pán Ježiš zdôrazňuje, a prosím, na toto nezabudnite. Toto si pripomínajte. Pamätajte si moju smrť na to, že moje telo sa vydáva za vás. A moja krv sa vylieva za vás. Nezabudnite. A to hovorí učeníkom s pohľadom na blízku budúcnosť, ale aj nám, a my dnes sa pozeráme na minulosť. Pre nás je to minulosť. A preto, lebo Pán Ježiš Kristus povedal, toto si pripomínajte, na toto nezabudnite, toto je veľmi dôležité, tak cirkev, aj my, 2000 rokov, cirkev si pripomína smrť
Pána Ježiša Krista. A preto máme aj dnes Pánovu večeru. Čiže to bol pohľad pre nás do minulosti, pre učeníkov do blízkej budúcnosti. Ale potom môžeme čítať v tej istej kapitole verše 28 až 30. Vy ste však tí, čo ste v mojich pokušeniach zostali pri mne. Ako mne dal Otec, a ja dávam vám kráľovstvo, aby ste jedli a pili za stolom v mojom kráľovstve a sedeli na trónoch a súdili 12 kmeňov izraelských. A to je pohľad pre učeníkov do ďalekej budúcnosti. A to je pohľad aj pre nás, nevieme, či do ďalekej budúcnosti, ale do budúcnosti. A ten istý obraz potom môžeme čítať v zjavení, ak si môžete otvoriť, zjavenie kapitolu 19, verše 5 až 9. Zjavenie kapitola 19, 5 až 9. Od trónu však zaznel hlas volajúci: chváľte nášho Boha, všetci jeho služobníci, ktorí sa ho bojíte, malí i veľkí. Potom som počul akoby hlas veľkého zástupu, hukot mnohých vôd a rachot mohutných hromov. Haleluja! Ujal sa kráľovstva Pán, náš Boh vševládny. Radujme sa, veselme sa, vzdávajme mu slávu, že prišla svadba Baránková a manželka jeho sa pripravila a smela sa obliec do skvúceho čistého kmentu. Tým kmentom sú spravodlivé skutky svätých. Povedal mi: napíš, blahoslavení, ktorí sú povolaní na svadobný hod Baránkov. A doložil: toto sú pravé slova Božie. Toto je pohľad uprený na budúcnosť. Pohľad na svadbu Baránkovú. To bola minulosť a teraz pozeráme na budúcnosť. Všetci, ktorí patria Kristovi, všetci, ktorí sú v Kristovi, všetci tí sa zúčastnia tejto radosnej oslavy v nebi. A predčí všetky naše očakávania a všetky naše predstavy. A tak vždy, keď tu počas svojho života sa účastníme večeri Pánovej, príjmame večeru Pánovu, tak sa máme pozerať dozadu, ale nie len dozadu, ale máme mať pohľad uprený aj dopredu. Svadobný hod Baránkov. To bude ešte len naplnené aj v našich životoch. V Kristovom živote, smrti a vzkriesení sme zakúsili začiatok kráľovstva, ale stále čakáme ešte na dovršenie kráľovstva. Pohľad do minulosti a pohľad do budúcnosti, ale my žijeme v prítomnosti. Sme tu a teraz. A pre tú prítomnosť je dôležité, že keď sa účastníme večeri Pánovej, tak máme vedieť, že čo robíme a máme vedieť, že prečo to robíme. Pripomíname si smrť a vzkriesenie Pána Ježiša Krista, pozeráme dopredu, ale aj prečo to robíme. Pretože patríme Ježišovi Kristovi, lebo sme v Kristovi, sme Božie deti a prichádzame s pokorným postojom, uvedomujeme si, že všetci potrebujeme spasiteľa. A že ohľadom našej spásy môžeme dôverovať a musíme dôverovať a máme dôverovať iba jedine Ježišovi Kristovi. Pri vysluhovaní Večeri Pánovej sa stretávame so živým Kristom. A takmer vždy si čítame ten istý text z 1. Korinským z 11. kapitoly. A to Pavol píše do novozákonnej cirkvi a my sme novozákonná cirkev a aj dnes si budeme čítať text pri vyslovovaní Večere Pánovej z tejto kapitoly. Mohli by sme si teraz nájsť text z Božieho slova, ku ktorému sa viackrát dnes vrátime, na ktorý ste určite počuli aj veľa kázní, takže ideme do toho s tým rizikom, že je to také, čo už poznáme, ale ja sa aj modlím v duchu, aby Pán použil na novo aj známe texty, akým je aj ten dnešný. Takže Izaiáš 40. kapitola. Budeme čítať od 27. verša po koniec kapitoly. Izaiáš 40.
Ja budem čítať z Roháčkovho prekladu. Môžeme povstať k čítaniu Božieho slova. V mene Pánovom čítame. Prečo potom hovoríš, Jakobe, a hovoríš Izraelu, moja cesta je skrytá pred Bohom a môj súd, tá prechádza popri mojom Bohu. Či nevieš? Ak si nepočul, večný Boh, Hospodin, ktorý stvoril konce zeme, neustáva ani nezomdlieva, nikto nevystihne jeho rozumu. On dáva ustalému silu a tomu, kto nemá vlády, hojne udeľuje moci. Mládenci ustávajú a zomdlievajú a junáci ťažko klesajú. Ale tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novej sily, vznášajú sa na perutiach ako orly, bežia a nezomdlievajú, chodia a neustávajú. Toľko bolo z čítania Božieho slova. Nech Pán požehná toto slovo a urobí ho, zjaví nám ho na novo do našich životov. Minulý týždeň sme vstúpili do adventu. Takže sme v advente. Žijete tento advent? Očakávate Vianoce? Cítite to? Nie len vo vzduchu, ale aj vo vlastnom srdci, že tá slávnosť pripomínania si narodenia Pána Ježiša Krista prichádza? Chceli by ste Vianoce už zajtra? Viete si to predstaviť? Zrazu, len tak, bez všetkých darčekov, bez všetkých koláčikov, bez všetkého varenia, príprav, zháňania. Či by advent sme mali žiť len raz v roku? Božie slovo nám stále na mnohých a mnohých a mnohých miestach, ba vlastne by som mohol povedať, na každej strane hovorí, že by sme mali žiť v tom advente každý deň. Tak, ako keby Boh tu bol s nami. A On je s nami, či nie? Poslal toho Immanuela, ktorý je Immanuel, Boh s nami, ktorý koná v našich životoch. Ale vďaka... Takže to je jedna realita, v ktorej by sme mali žiť ako kresťania, a preto mám rád aj advent a teším sa tomu, predtým som to tak nevnímal, ale teraz, keď viac a viac uvažujem o tých textoch z Božieho slova, ktoré celý čas nám poukazujú ten život v prítomnosti Božej a to očakávanie na Božie konanie, nielen to budúce, ale to prítomné, písmo je toho plné, tak si uvedomujem a som vďačný aj za ten čas adventu, že to aj cirkev tak rozpoznala, že máme tam túto pripomienku očakávania. To aj dnes je na mieste tá otázka. Ľud Boží, komunita viery, sestra a brat, žiješ v tom očakávaní? Žiješ v tom očakávaní? Advent je časom prípravy na Vianoce, je ohlasovateľom blížiacich sa Vianoc, tej slávnosti narodenia Pána Ježiša Krista, obdobím očakávania. A tým očakávaním minule som hovoril, že žije celý svet. Nie len veriaci ľudia, ktorí by chceli aj uponáhľať ten druhý príchod Pána Ježiša Krista. Tým očakávaním žijú všetci. Či veriaci, či neveriaci. Pretože si každý uvedomuje tú svoju porušenosť a preto každý z nás čaká na niečo lepšie a túži po niečom lepšom a myslí si, že zajtra to už príde, alebo keď si nájdem toho správneho, tú správnu, vtedy to príde. Alebo keď bude mať takú vec, ktorú dlho hľadám a potrebujem, vtedy bude lepšie. Alebo keď sa ožením, keď sa vydám, keď
budeme mať dieťa, vtedy to bude lepšie, keď ja neviem, čo ešte prejde a stane sa, bude lepšie, keď nájdem lepšie zamestnanie, bude lepšie, keď nájdem lepšieho lekára, bude lepšie, keď nájdem hocičo, bude lepšie. Hlboko do nás zakódované očakávanie. Otázka je len, že či objekt toho očakávania je správny. Očakávaním dýcha tento svet, dýchame my, dýcha každý jeden, očakávame to lepšie. A my sme minulú nedeľu začali rozmýšľať o tom prítomnom očakávaní veriaceho ľudu, prítomnom očakávaní komunity viery. Ak sa niekto považuje za veriaceho kresťana, tak mal by veľmi intenzívne dýchať týmto očakávaním. Keď som sa pustil sám do štúdia a vlastných príprav na Vianoce, tak som bol prekvapený tým, čo Božie slovo hovorí a na koľkých mnohých miestach hovorí o tom očakávaní. Zrazu, ako keby mi to vystúpilo pred oči a nikdy som si to tak nespájal. Vždycky som to, alebo mal som tú tendenciu to brať len tak nejako liturgicky, však patrí to do cirkevného roka, ale zisťujem, že tam je obrovská intenzita, obrovský dôraz položený v písme na toto očakávanie. Tak som sa rozhodol, a tak som to prežíval, ostať a sústrediť sa viac na toto očakávanie veriacich ľudí. A poukázať aj na naše problémy s tým očakávaním. A pýtať sa tú základnú otázku seba, vás, veriacich kresťanov, ľudí žijúcich v tejto komunite viery, čo charakterizuje moje a čo charakterizuje vaše, tvoje očakávanie na Boha. To prítomné očakávanie. Ako veriaci Boží ľud, totiž očakávame na Božie pôsobenie. Však očakávate na Božie pôsobenie? Ako očakávame na Božie pôsobenie? Preto sme čítali Žalm 25, ak si spomínate, ja ho prečítam znovu. 3. a 5. verš, Žalm 25, 3, 5. Pretože s tým s očakávaním je spojené to, že nikto sa nebude hanbiť. Kto čaká, očakáva, to sloveso očakávať, čakať na Hospodina, je spojené s tým, že sa nikto nebude hanbiť. Naopak, hanbiť sa budú tí, ktorí neverne odstupujú alebo prestupujú bez príčiny. Prestupujú Božie cesty bez príčiny. Preto Dávid tam aj vykríkne: Daj mi znať, o Hospodine, svoje cesty. Vyuč ma svojim chodníkom. Pretože si uvedomuje, že no normálne nemám na to, aby som žil tento kresťanský alebo jeho veriaci život viery, tak vykríkne zároveň k Bohu a povie: Daj, aby som chodil v tvojej pravde. Že ja neviem. Ja nemám na to síl. Daj, aby som chodil. Tak kto chodí? Ja chodím, alebo Boh chodí za mňa? Že obidvoje. Boh mi pomáha a ja chodím, ak som poslušný. Daj, aby som chodil. Vyuč ma, lebo ty si Boh môjho spasenia. Na teba očakávam každý deň. Na teba očakávam každý deň. Tam je napísané, že ak očakávam na Hospodina, nebudem sa hanbiť. On mi dá znať svoje cesty, vyučí ma svojim chodníkom, dá, aby som chodil v jeho pravde. Povedali sme, že očakávanie veriaceho kresťana je založené na Božom sľube. Toto je Božie slovo. Tí, ktorí očakávajú na teba, na Hospodina, sa nebudú, čo? Hanbiť. Toto je sľub Boha. Boha živého. Boha, ktorý pôsobí aj dnes. Ktorý žije. Očakávanie veriaceho kresťana je založené na Božom sľube a je spojené so správnym objektom viery. A po tretie sme povedali, že očakávanie veriaceho kresťana je spojené so správnymi prosbami. Dávid
volá, daj mi znať, inými slovami, zjav mi, bez tvojho zjavenia som stratený, zjav mi tvoje cesty, svoje cesty, Božie cesty v jeho živote. Nie som to ja, ktorý zjavujem svoje cesty Bohu. On mi zjavuje svoje cesty. To je otázka zjavenia, to je otázka viery. Vyuč ma svojim chodníkom. Vyuč ma svojim chodníkom. To je proces. Nie je to zo dňa na deň a nie je to na jeden deň. Vyuč ma. Vyuč ma. Kým sa snažím porozumievať tomu, čo mi ty zjavuješ, uč ma aj chodiť po tvojich cestách a daj, aby som chodil v tvojej pravde. Daj mi silu, inými slovami hovorí, daj mi silu, zmocni ma. Máte niekedy problém so silou duchovnou? Robiť dobré veci, aj keď vám netlieskajú dookola, aj keď vás to unavuje, aj keď ste znechutení, aj keď vám nikto nepovedal ďakujem, aj keď vám nedvihli plat, aj keď vám zomrie niekto, aj keď máte nevyliečiteľnú chorobu, máte silu? Či bojujete niekedy so slabosťou? Sme v advente. Očakávame na Hospodina a voláme s Dávidom, daj mi silu, zmocni ma. Pretože to je, ten život viery, to je beh na dlhú trať. A tá trať, viete, ako sa volá? Život. Tá trať sa volá život a bude trvať tak dlho a bude taká dlhá, koľko tu máte vymeraných dní, mesiacov a rokov. Tak nech nám dá Pán silu bežať, lietať, sme čítali v našom texte, ako orly, bežať ako tí, ktorí neumdlievajú, tí, ktorí neustávajú, ktorí sa neunavia a tí, ktorí, posledné bolo, neklesajú. Tí, ktorí neklesajú. Ja by som dnes teda chcel povedať tú istú kázeň, ako minulý týždeň, len použijem iné texty z Božieho slova. Ale to isté, nad tým istým sa musíme zamyslieť, ako očakávame na Hospodina. Ako očakávame na Hospodina. Nájdime si ešte Žalm 27, 14. verš. A tam v tom verši sa vrátime k tej myšlienke, k tomu zvolaniu Dávidovmu, daj mi silu, zmocni ma. A je to všetko, som vybral texty, kde je aj posilnenie alebo zmocnenie spojené s tým očakávaním. S životom očakávania, s životom očakávania jeho príchodu. Očakávaj na Hospodina. Očakávaj na Hospodina a buď aký silný a nech je mocné tvoje srdce, aby sme nezabudli, aby si nezabudol, očakávaj na Hospodina. Tak medzi očakávaj jedno na Hospodina a druhé, aby nezabudol, že má očakávať na Hospodina, tak si pripomína Dávid, buď silný v tom očakávaní, buď silný, nespätkuj, neklesaj, nepadaj, neunav sa. A aby som nezabudol, že mám byť silný, tak mi pripomenie, nech je mocné tvoje srdce, ktoré je neduživé až na smrť, kto ho pozná, ani my ho nepoznáme, to naše vlastné srdiečko. A preto úplne preventívne kričme, buď mocné, moje srdce. Očakávaj na Hospodina. Očakávaj na Hospodina. Očakávaj na Hospodina. A medzi tým
buď silný a v nech je tvoje srdce mocné. Štyriciaty žalm, 11. verš hovorí, že máme stíchnuť a zvedieť, alebo vedieť, alebo vidieť, iný preklad povie, že Boh je Boh. Žalm 46.11. A že on nie je obyčajný Boh. Ten Boh, ktorého my nasledujeme, rozumejte, to nie je Allah. To nie je Krišna. Boh, ktorého nasledujeme skrze Krista, ktorý nás k nemu pozval a ktorý nám ho zjavil, je vyvýšený Boh. Nad kým? Nad Slovenskom. Nie, nie. Je vyvýšený Boh nad národami. Nad národami. Je vyvýšený na celej zemi. Nikto nie je ako on. Toto započujme pri našom očakávaní. Nikto nie je ako on. Boh vyvýšený nad národami a nad celou zemou. Tak k tomuto, k tomu stíšeniu a nášmu videniu a vedeniu nech slúži tento advent. Aby sme toto zažívali v prítomnosti, v ktorej žijeme. Že Boh je Boh. Že má vládu. Že mu nie je nič nemožné. Nevyznávate to, keď ste na vrchole svojej viery? Pane, s tebou nič nie je nemožné. A nemáme tendenciu, keď prídeme do údolia, sa nám to zastrie, tu kompromisík, tam kompromisík, tam prestaneme intenzívne sa zaoberať duchovnými vecami, nasávať Božie slovo, zahmlí sa nám zrak. Fú, nože, máme aj s tou silou problém, aj s tou zmužilosťou, aj s tou odvahou. Aj s tým videním, že on je vyvýšený Boh nad všetkým. Že on má vládu nad všetkým. A k takému pohľadu potrebujeme znovu silu. Tak nech aj toto zhromaždenie a tie texty, ktoré budeme čítať, k tomuto slúži, aby v nás prebudilo to Božie slovo skrze Ducha Svätého. Nové nadšenie, novú radosť, túžbu, žiť takto s Bohom. Nech Božie slovo prebudí našu túžbu po sile, po duchovnej sile v živote. Prečo? Prečo? Tak z jednoduchého dôvodu, ktorý sme čítali v tom Izaiášovi, kde ináč je text o očakávaní Hospodina, tam sme čítali o tom, že prvá vec, veriaci človek má tendenciu pochybovať. Máte tendenciu pochybovať? Čo tak pochybovať o Božej láske? Máte vždycky pevnú istotu viery, že Boh vás miluje? Vždy? Máte tendenciu pochybovať o jeho vernosti v živote? Máte niekedy tendenciu pochybovať o tom, či vôbec existuje? V 27. verši čítame, prečo potom hovoríš Jakobe? Hej, rozumejte, to je komunita viery. To sú Bohom vyvolení ľudia. To by mali byť veriaci, nie? Veriaci kresťania. Veriaci nasledovníci, prečo potom hovoríš Jakobe a hovoríš Izraelu, rozumej tomu, vy vyvolený mnou, ktorí ste mňa zažili, mňa poznali, prijali niečo odo mňa, prečo hovoríte, moja cesta je skrytá pred Bohom? Moja cesta je skrytá pred Bohom. Tak čo? Hlavne, že som si v chráme odbavil bohoslužby, ale moja cesta je skrytá pred Bohom. To je, ak,
Aký paradox? Neuveriteľný paradox. Môj súd, hovorí bežný veriaci ľud, o ktorom tu čítame, môj ľud hovorí, Boh nepočuje, nevidí môj súd, moju nespravodlivosť, ktorá sa mi deje. A oni sú vo veľmi zlej situácii. Moje správanie nie je Bohom zadozučinené v tejto situácii. My tu aj sa snažíme a niečo robíme, ale Pán Boh, ako by to nevšímal si a nevšímal si našu pravotu alebo náš súd, naše ťažkosti súčasné. Ak oni mali s týmto problém, ja si myslím, že každý veriaci má problém s pochybovaním. Má problém s neverou. Veriaci človek má tendenciu pochybovať, tak ako to tu vidíme. Preto im musí povedať v 28. verši, či nevieš, a pripomenúť, či nevieš, či si nepočul, či ste nevideli, nepočuli, či ste nezažili niečo, neprijali niečo odo mňa. Že Pán nás často vracia úplne k tým základom. Či som ti ja neodpustil? Či som ti nezjavil kríž? Svoju milosť? Či nevieš? Pavol apoštol sa túto otázku pýta mnohokrát. Mnohokrát. Či nevieš? Či nevieš? Či neviete? Či neviete? Kto ste? Čo Kristus urobil? No máme problém s týmto vedením. Lebo vedenie a verenie sú dve niekedy rôzne veci. Niekedy to z tej hlavy nezíde až tak do srdca, aby som sa na to postavil a príde pochybovanie, tak ako tu vidíme pochybovanie. A zároveň môžem povedať, že pochybovanie je súčasť kresťanskej cesty, lebo sme slobodné bytosti. Dobrovoľne, slobodne, aj cez zápas s pochybovaním ideme za ním. Je to súčasť kresťanského rastu. Môže to však prerásť v našu praktickú neveru. Našu praktickú neveru. Praktické kompromisíky. Praktické nežitie pravdy. Praktické neposlúchanie toho, čo viem. A keď žijem dlho v tejto disproporcii, tak to napácha veľké škody. Aj spätne na mojich pocitoch, a ešte hlbšie to ovplyvní moje myslenie a ešte budem viac pochybovať a ešte viac neveriť. Vedie to k nevernému správaniu. Pochybovanie môže viesť k nevernému správaniu. Boh nevidí je za tým, čo tu čítame o nich, cez to proroctvo Izaiáša. Boh sa nestará, Bohu na mne nezáleží. Boh ma nemá rád. No keby som s každým jedným mal takú chvíľku o samote, kde by sme boli čestní a úprimní, tak možno, že by sme si povedali, že často o tomto pochybujem. Často o tom pochybujem. A nič z toho ale nie je pravda. Ale náš nepriateľ skúša svoje triky. Keď sa vzdáme, tak ideme po svojom. Svojou vlastnou cestou. Čiže veriaci človek má tendenciu pochybovať a aj takto sa vyjadrovať. Nahlas. A ja by som nás všetkých volal k tomu, že keď pochybujeme, keď sa aj nám nedarí v živote, tak pochybujme nahlas s tými správnymi ľuďmi. Lebo rozumejte, keď pochybujete nahlas s nesprávnymi ľuďmi, tak oni na vy sa spolu stiahnete ešte dole. Ešte hlbšie. A namiesto jedného pochybujúceho budú dvaja pochybujúci, alebo piati, alebo desiati. A otrávime si myseľ jeden druhému. Pochybujme s tými správnymi ľuďmi. Aby nás možno Pán cez nich trošku vytiahol. Druhá vec, ktorá tam je, že nielen pochybujeme, a keď pochybujeme, tak radšej to nerozprávajme len tak, veľmi lacne, ale rozprávajme to a modlíme sa za to, premodlíme to s niekým, kto naozaj tomu rozumie, alebo zažil si niečo a pozná Božie slovo.
Druhá vec, ktorú tam vidíme a čítame, že veriaci človek má tendenciu ustávať. Izaiáš by nenapísal, hej, že aj mládenci, 30. verš, ustávajú. Aj mládenci zomdlievajú a junáci, čo? Junáci, rozumiete, že junáci, dôraz na to, že majú to tam niekde, hej. Aj v nohách, aj v rukách. Aj junáci, a brat Roháček tam dodáva, že ťažko klesajú. Je to proces. Čítame to v tých slovách. Je, že to nie je tak, že tuto dnes som silák vo viere a zajtra bum, bác. Tam troška sa niečo udeje s tou mysľou, možno s mojimi postojmi, s nesprávnymi ľuďmi, s mojou preorientáciou sa na zem. Takže nielen ustanem, nielen, že som unavený, ale ťažko klesnem, že iný preklad povie, že potknem sa. Normálne padnem. Som unavený. A ja sa dnes na tomto mieste pýtam, či nie ste unavení z nasledovania Krista. Nie ste unavení z nasledovania Krista. Lebo o veriacich čítame. Hej? O veriacich, ktorí sú unavení Bohom. Unavení robí dobre. Unavení žiť pravdu. Unavení chodiť do toho kostola. A možno aj unavení veriť. Nie? Lebo takýto padajú. Hej? Že podkýnajú sa na konci. Nie na začiatku. A niekedy, ak sme čestní, máme normálne problém s konaním pravdy. A sme unavení. Pane, ja mám žiť pravdu. Ja mám žiť pravdu na 100%. Tak, ako ty chceš. A to aj toto by som mal. A to aj tamto. A aj za toto som zodpovedný. Aj takto by som mal. A ten kresťanský život viery sa stáva jednou drinou. Jednou drinou, kde sa len snažím a idem a už ani nevolám, že Pane, daj, aby som chodil po tvojich cestách a už ani nevolám, že zmocni ma, lebo už sa mi to zdá niekedy zbytočné a tak som otrávený svojimi vlastnými myšlienkami, svojim vlastným pochybovaním. Som unavený dobre robiť. A pri najbližšej príležitosti to nandám celému svetu. A aj tu si dovolím to nerobiť tak, ako Boh chce. Podkýnanie nezačne hneď. Najprv som nahlodaný, či únavou, alebo rutinou. Bežnosťou. Veľké zázraky pominú. Veľká zmena sa zmení na každodenný život viery, poslušný, pokojný, verný, čistý, svätý, bez nejakých veľkých vecí, ako možno niekto prežije na začiatku. A môj život viery sa má tendenciu dostať do stavu povinnosti a práce. Preto aj dnes potrebujeme na novo prežiť, že on je silný. A potrebujeme na novo prežiť to, čo Dávid sa modlí v tom žalme 27:14. Buď silný, brat môj a sestra. Buď silný v tvojom očakávaní na Boha. Nech je mocné tvoje srdce v očakávaní na Hospodina. Keby ste pokračovali ďalej tými textami, ale len jeden teraz zmiením, 31. žalm. 31. žalm 25. Zase také spojenie krásne, že buďte zmužili. A on, že buďte odvážni. A on posilní vaše srdce, všetci vy, ktorí čo? Očakávate na Hospodina. Tak keď nemám silu, tak sa pýtam, a očakávam na Hospodina? A keď neočakávam na Hospodina,
bude mať silu. Nie, jedno druhé vylučuje. Ak očakávam správne na Hospodina, tak bude mať silu. A mám silu, pretože správne očakávam na Hospodina. Keď by sme čítali oveľa viac tých textov, tak prídeme na to, že to očakávanie na Hospodina súvisí s našou vierou. Že to je otázka viery. Otázka viery. Ja som si prečítal niekoľko textov, kde veľkí apoštoli si kladú otázku, alebo písatelia novozmluvní zaznamenávajú takú vetu, ako napríklad Ján chce povzbudiť svoje deti, ktorého čítajú jeho list a hovorí, že v 5. kapitole, 4. verši, že víťazstvom nad svetom je čo? Naša viera. Naša viera. To je aké pripísanie dôležitosti viere. A viera je súčasťou očakávania. Očakávanie, to je očakávanie viery. Lukáš 18:8, Pán Ježiš tam povie také vážne slova. Ba hovorím vám, Lukáš 18:8, že ich pomstí, a to čoskoro. Avšak, keď príde syn človeka, či nájde aj čo? Vieru na zemi. Naše očakávanie je spojené s vierou. A Pán Ježiš to tam trošku naplňa takým hlbším obsahom, ako len to, že dobiedzam na Boha ako tá vdova, hej, že sa nevzdáva, otravuje toho nespravodlivého sudcu. Ale to je viera v to, že Božia spravodlivosť nakoniec zvíťazí. 7. verš. Či by Boh, a čo by Boh nepomstil svojich vyvolených, ktorí volajú k nemu dňom i nocou? Hoc aj pri nich zhovieva so svojou odpoveďou, alebo tým, že ostávajú v tej situácii? Nie. Verte mi. Verte mi. Povie potom tie slova, keď príde syn človeka, či nájde vieru na zemi, ale ja si myslím, že to nehovorí len o viere na spasenie, ale o viere každý deň, ktorú potrebujem, každý deň v svojom živote. Písmo hovorí, že čokoľvek nie je z viery, je hriech. Tak to nie je len o spáse. To je o tom, aj ako žijem, ako zmýšľam. Je moje zmýšľanie zmýšľaním viery? Sú moje postoje postojmi viery? Sú moje skutky slova vyjadrením viery? V tomto očakávam? V takomto vyjadrovaní sa, v takomto zmýšľaní, lebo verím, že Boh zadosť učiní svojmu slovu. Že Boh zadosť učiní svojmu slovu a tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nebudú čo? Zahambení. Verím vôbec tomu, že nebudem zahambený. Naopak, budem zahambený, ak neverne robím bez príčiny. Svoje veci odchádzam od neho bez príčiny. Či Pán nenaplní svoje slovo, či nepomstí svojich vyvolených, či nenastolí svoju spravodlivosť, či sa k nám neskloní, či sa o nás nepostará. Keď som rozmýšľal o tej viere a očakávaní, taká praktická vec. Pohľad viery. Mám pohľad viery každý deň na všetky situácie v živote. O druhých ľuďoch, o okolnostiach, o zborovej rodine, o mojej vlastnej rodine, o mojej práci, o mojich vzťahoch, o všetkom, čo robím. Mám tam pohľad viery. Ten pohľad viery, to je niečo, čo počíta s Bohom. Stále. A teraz skúste si prejsť, ak máte takú dobrú pamäť, aspoň týždeň vašich slov, ako rozprávate? S vierou o veciach? S nádejou? S vďačnosťou?
Lebo však veríme tomu, že s Bohom koľko vecí nie je nemožných. Nič nie je nemožné. Pohľad viery to je vlastne prorocký pozitívny prístup v živote. Nie pozitivistické myslenie, lebo však títo veriaci, Jakub a Izrael, sú obklopení nepriateľmi. A zaznie to slovo do ich zajatia. Sú v zajatí, hej? Čiže okolnosti prežívajú veľmi zlé. A tam ich Boh učí viere. Lebo to je viera v Neho. To nie je viera v zmenené okolnosti. Keď sa zmenia okolnosti, tak aj ja trošku poverím viacej. Nie? Nie, nie. Ja verím a preto Boh zasahuje, koná, je tam so mnou. Tento pohľad viery spojený s očakávaním je vlastne praktickým vyjadrením toho, že dá sa. Dá sa to. S Kristom, ktorému nič nie je nemožné. S Kristom, ktorý žije v nás. Nádej slávy. Kde? Vo vás. Dá sa to. Dá sa to. Dá sa, že Boh mňa zmení. Nie tých naokolo. Ja nemusím čakať na to, aby Boh menil tých naokolo. Alebo až potom ja začnem veriť. Nie, nie. Pohľad viery hovorí, Pane, zmeň mňa. Zmeň mňa. Dá sa to u mňa. A je to spojené a musí to byť vždy spojené s evanjeliom. Lebo ak len trošku sme čestní, tak musíme počuť to, čo tam Dávid hovorí v 3. verši toho 25. žalmu, že zahanbený, rozumejte, keď ja robím neverne, budem zahanbený. Vždy budeme zahanbení, ak bez príčiny prestúpime Božie cesty, Boží zákon. Budeme zahanbení. Preto nám musí zasvietiť kríž. Preto nám musí zasvietiť kríž, ktorý je spojený s tým očakávaním. Očakávaním na Neho. V 1. Petra 2, neviem, či to je 5. alebo 6. verš, čítame, ja to radšej nájdem, lebo tam je to veľmi evanjeliovo dotiahnuté. A ja teraz nič iné nepoviem, iba čo povedali mnohí bratia predo mnou, že ten, ktorý prestupuje alebo neverne koná bez príčiny a každé naše odstúpenie od Boha je bez príčiny. My nemáme dôvod na to, aby sme odstúpili od Boha, aby sme robili niečo zlé, aby sme žili neverne. Lebo Boh je tá najjasnejšia, najmilujúcejšia, najspravodlivejšia, najstarajúcejšia sa bytosť na svete. Ja budem zahanbený, žalm 25.3, ak prestupujem bez príčiny. Preto nám Peter musí povedať v tej druhej kapitole tú krásnu vec, 6. verš. Preto je aj napísané v písme, hľa kladiem na Sione, uholný kameň vyvolený, drahocený a ten, kto čo? Kto verí v Neho, nebude zahanbený. Viete, naše nasledovanie Boha to nie je viera v naše vlastné skutky. Viera v to, že ja to dobehnem a ja to urobím 100%. To je viera v toho, ktorý na kríži naplnil Božiu spravodlivosť, lebo nikto z nás ju nedokázal a nedokáže naplniť. Preto sme všetci dnes pod krížom. Preto všetkým Pán z milosti chce aj dnes obnoviť túto vieru a cez ňu posilniť naše srdce, lebo On to za nás poriešil. On toto naše zahanbenie zobral na seba. Keby sme sa vrátili naspäť ku Izaiášovi, tak Izaiáš
im pripomína v tej 40. kapitole, že tí, ktorí očakávajú, rozumejme tomu, ktorí očakávajú na Hospodina s vierou, nám veriacim novej zmluvy, vierou v Krista, ktorý zomrel na Sione, na jednom z tých vrchov Siona, na kríži, nám obnoví, dá novú silu. My sa budeme vznášať na perutiach ako orly. Budeme bežať a nezomdlievať. Budeme chodiť a neustávať. V 26. verši povie Izaiáš, tak nenápadne začne to svoje napomenutie. V 26. verši čítame, preto pozdvihnite svoje oči k výšinám. Hore. Hore. My niekedy pozdvihneme oči, lebo keď sa topíme v pochybnostiach, viete, to je taký pohľad do zeme, na to naše chodenie, na tie vlastné prstíky, ktoré niečo robia, tie naše vlastné nôžky, ktoré niečo nesú, idú, nezvládajú to niekedy. Keď zažijeme zázblesk Božej milosti, pozrieme sa trošku vyššie a začneme očakávať od ľudí niečo, tak sa pozrieme takto. Ale Božie slovo tu hovorí, nestačí tento pohľad na ľudí. Musíš sa pozrieť hore. Musíš sa pozrieť hore. A Pán Ježiš Nikodémovi to pekne dotiahne. Ty sa musíš pozrieť hore na toho povýšeného mňa. Na kríži. Na kríži. Micheáš 7.7 a týmto by som skončil. Nájdime si Micheáša 7.7. Teraz si to všimnime, ako Micheáš tomu rozumie, keď to píše, ako má duchovný vhľad, keď ho vedie Boh pri tom, aby to písal. Keby sme čítali tú 7. kapitolu od začiatku, tak čítame o tom, že no proste Izrael bol bezbožný a Júda bezbožný a chodili si ako chceli a prevracali pravdu a spravodlivosť a všetko. Hrozné niečo, on tam o nich hovorí ako bezbožných. A teraz v 7. verši on povie o sebe, ale ja budem vyzerať Hospodina. Že nepovie si nič iné, čo Izaiáš hovorí, že pozdvihnite svoje oči hore. A my môžeme dodať z novej zmluvy, nie len Boha Stvoriteľa vidíme, že má vládu a moc, ale vidíme toho vykupiteľa na kríži. Vidíme aj ten vyvýšený kríž dnes na tomto mieste. Ja budem vyzerať Hospodina. Ja sa tam pozriem. Nie sa zahrabem do seba a do svojich pochybností a budem o tom hovoriť. A najlepšie sa zamorím a aj seba so sebou zamorím. Nie, ja sa pozriem hore a druhé sloveso a budem čo? Očakávať na Boha svojho spasenia. Budem očakávať s vierou, lebo môj Boh ma vyslyší. Lebo Boh ma bude počuť. Nech naše očakávanie je očakávanie viery, ktoré pozerá hore a vidí Boha Stvoriteľa, pozerá na tie vrchy, z ktorých prichádza sila, moc jeho tvorčej moci, slávy, ale vidí tú slávu aj na kríži. A nech sme ľudia, ktorí sú ľuďmi myšlienok, slov, postojov a skutkov viery. Amen. Môžeme povstať v modlitbe. Bola mi vzácna milosť daná. Dal mi ju Boh, môj zľutovník. Namiesto súdu láska samá, hoci som zlý a nehodný. Predsa sa sklonil nado mnou s milosťou svojou predivnou.
Vzala mi nádej moja vina, patril mi právom hnev a trest. Preto mi Boh dal svojho syna, rozsudok za mňa musel niesť. Odkiaľ a prečo dar ten mám? Dal mi ho z lásky Pán Boh sám. Dal mi ho z lásky Pán Boh sám. Teraz je všetko celkom iné. Celkom iné. Vďačne to ľuďom zvestujem. To, čo dnes mám a čomu žijem, Boží je dar a milosť len. Korím sa, Pane, pred Tebou, chválim ťa piesňou radostnou. Chválim ťa piesňou radostnou. Amen.